No priateľa, pred veľkým finále by sme si fakt mohli zatleskať, pretože prichádza hlavná cena, ak to tleska posiela energiu, ak to posiela energiu, tak sa mu energia vráti. Vždy to tak fungovalo. Dáme trošička tej energie, ešte prichádza totižto žrebovanie hlavnej ceny. Milý, vážený, krásny bicykel KTM Ultra v hodnote 1049, kolesko vyťahol, kolesko odovzdá, kolesko daroval. A víťazom sa stáva, pevne verím, že hneď na prvýkrát to bude veľká sláva. Povedz ešte niečo ako sponzor a o tom bicykli napríklad. No, predtým ako porozprávam o tom bicykli, rád by som vám porozprával o novootvorenej predajni v Stupave, od ktorej je tento krásny bicykel. Nová predajňa sa nachádza na hlavnej ulici 40, stará predajňa zostáva na Mlynskej 4. A o tom bicykli vám poviem, je to 29-palcový horský bicykel KTM Ultra Sport so vzduchovou vidlicou, 3-krát s oslavovaným rámom, dutými klubkami. Čakajú som na víťaza. A ešte keď mám takúto možnosť, tak by som zmenil. Vždy som mal taký názor, že každý je hrdina, kto dojde do cieľa. Som to absolútne zmenil. Všetci, ktorí ste sa dneska postavili vôbec na štart, ste absolútni hrdinovia. Takže gratulujem vám všetkým. Ja ešte prezradím, že ty si jeden z tých, ktorý si zabíjal kolíky na trati, že? Áno. Vieš, o čom to je? Jasné, bol som značiť na bicykli, jazdil som v tom snehu, viem, že to bolo tvrdé a práve preto vám všetkým fandím a ďakujem. Ja sa samozrejme pridávam a sami viete, už som to dneska pretraktoval asi 5-6 krát. Matička príroda nám nadelila tak, ako sme minulý rok nemali a chceli sme, tak teraz sme nemali až príliš veľa, tak sa modlite menej, aby na budúci rok to bolo akurát, aby to bolo ideálne. No a teraz už tomu číslu, čo mám v ruke, vyťahol si veľmi zaujímavé číslo, ja milujem a ja vždy hovorím, že náhody neexistujú, tak krásna postupka. A verím tomu, že tu bude ten človek a dotyčný, to je tak krásne číslo, že to musí byť 3, 2, 1. Prichádza víťaz. Ktorému gratulujeme hlavnej cene. Vám ostatným gratulujeme k tomu, že ste prišli, že ste sa zúčastnili. Gratulujem, že ste zotrvali a že zotrváte až do nočných hodín, pretože do 12. sa tu budeme baviť, priatelia. Zajtra sa na vás tešíme už od rána na registráciu na beh, ktorý je už súčasťou tohto maratónu, prvého zimného maratónu spojeného s behom, že sa na vás budeme veľmi tešiť v rámci ranu. Do skorého videnia, ahoj, čau a toto je absolútny víťaz s krásnym novým bicyklom. Ďakujeme všetkým, tešíme sa zajtra, dovidenia.